je môj otec. Zdvihni. A čo mu mám povedať? Ak sa spýta, čo robíme... Isté, že sa opýta. Daj mi to. Daj. Haló? Nihal? To som ja, Ujo Adnan. Pelin. Zľakol som sa, dlho to zvonilo. Nihalin telefón ostal hore. My sme dolu a pozeráme film. A ja som náhodou vyšla hore a začula som, že zvoní. Rozumiem. Tak je vám fajn. Je. Počkajte, vezmem telefón dolu. Nie, volám len tak. Pozerajte, nebudem vás rušiť. Ako myslíte? Ďakujeme. Dobrú noc. A Nihal posielam pusu. Odovzdám, Ujo Adnan. Aj vám dobrú noc. Tak a je to. Nemôžem tomu uveriť. Poďme, aj ty sa prezleč. Obleči niečo z tohto. Tak teda, pozrime sa, čo si sa naučil na plážach. Ale choď. Poďme. Na začiatočníka nie som až taký zlý. Si úžasný. Zvykneme si. Aj manželstvo je ako tango. Ako budú plynúť dni a roky, budeme zladení. Keď sa lepšie spoznáme, budeme sa hýbať ako jedno telo.